Vitajte v tejto exkluzívnej vile, kde vládne nadčasový dizajn a očarí vás okolitá príroda. Objavte poklad priamo pod lesom v Svetom Jure, len 20 minút od Bratislavy. Predstavujeme vám výnimočnú vilu, oázu pokoja a súkromia, postavenú na úpäti Malých Karpát neďaleko Vinohradov. Táto trojpodlažná vila, zrekonštruovaná renomovaným architektonickým štúdiom v roku 2019, ponúka užitkovú plochu viac ako 480 m2. Relaxujte v obývacej izbe pri krbe alebo pri veľkom okne s nádherným výhľadom do záhrady. Na veľkom pozemku s rozlohou viac ako 2000 m2 nájdete okrasnú aj užitkovú záhradu s historickým 150-ročným olivovníkom i viacerými plodnými ovocnými stromami. Všimnite si aj šperk domu, originálnu vinotéku pre 150 fliaž vína, ideálnu na chvíle relaxu. Vychutnávajte si nadštandardnú kuchyňu s prvotriednym vybavením a kuchynským ostrovčekom aj so vstavaným kvetináčom na bylinky, ako stvorenej pre milovníkov varenia a dobrého jedla. Hosťovská izba na prízemí, 3 veľkorysé spálne na poschodí i 3 dizajnové kúpeľne vám ponúkajú vzdušný priestor, eleganciu a maximálny komfort. Užívajte si bazén s protiprúdom i parnou saunou kedykoľvek počas roka. Tento štýlový dom je váš kľúč k nadčasovému bývaniu. Všetko toto len 15 km od centra Bratislavy.